Základná škola svätého Vincenta de Paul Levice zorganizovala pre všetkých priateľov školy školský piknik. Na milej akcii, ktorá sa konala v priestoroch Bažantice v Starom Tekove vo štvrtok 25. júna 2026, sa stretli žiaci školy, ich rodičia a ďalší priatelia školy. Na návštevníkov čakal bohatý kultúrny program, pričom nechýbal spev i tanec. Veríme, že sa vám bude naše spoločné popoludne páčiť a užijete si to. Dúfame, že nás podporíte potleskom. Z malého zrnka strom nebeské vtáky budú bývať v ňom. Už sú tu prázdniny, rok je za nami a my sme to zvládli. Pasali sa, úzky na Na záver programu žiaci zaspievali spoločnú pieseň. Smevom už idú dni, prvákov sme raz dobehli. Hurá, končí školský rok, spievame si celý krok. Boh nás vedie každý deň, ďakujeme za ten sen. Hurá, končí školský rok, spievame si celý krok. Hej, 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 hej. Na podujatí si návštevníci mohli vychutnať živú hudbu, vyskúšať si rôzne športové a tvorivé aktivity, maľovanie na tvár a ruky a zažiť veľa zábavy. Samozrejmosťou bolo bohaté občerstvenie vo forme tradičných párancov, šúľancov, rôznych nápojov na osvieženie a iných pochutín. Veľmi pekne sa chcem poďakovať všetkým našim deťom, žiakom a hlavne aj rodičom za to, že prijali pozvanie na náš ďalší školský piknik. Tiež moje poďakovanie patrí všetkým organizátorom, všetkým našim zamestnancom, ktorí sa podielali na dnešnom programe a všetkých aktivitách, ktoré sme tu ponúkali. Prajem všetkým ešte krásne leto, aby si dobre oddychli a načerpali veľa energie na ďalší školský rok. Ja som veľmi rada, že aj tento rok sa nás toľko veľa zišlo, možno ešte aj viac. Napriek takým silným horúčavám prišlo veľa našich priateľov zo školy, veľa rodičov a detí. Začali sme programom, ako vždy, náš piknik. Verím, že sme potešili všetky deti, pretože každý si našiel to svoje. Mohli si zašportovať, mohli si vyrobiť piknikové klobúky, opäť si namalovať niečo pekné na tvár. Takže spojili sme vlastne príjemné s užitočným, môžeme si tu porozprávať s priateľmi pri dobrej hudbe a pri výbornom jedle. Ďakujeme všetkým rodičom, starým rodičom, kamarátom a priateľom našej školy, no predovšetkým našim úžasným deťom, že prišli spolu s nami ukončiť náročný školský rok a pripraviť sa na krásne leto a nezabudnutelné prázdniny. Verím, že sa naša akcia všetkým páči, že si tu každý nájde to svoje. Naše deti si, tak ako každý rok, aj tento pripravili nádherný program. Vystupovali mažoretky, malé, stredné, veľké, vystupovali dievčatá z moderného tanca, folklór,
a na záver cymbalovka. Prajem všetkým, najmä deťom, krásne, zaslúžené leto, plné pohody, oddychu, krásneho počasia, nezabudnutelných zážitkov a veríme, že v septembri sa opäť všetci zdraví vidíme v škole. Podľa mňa táto akcia je veľmi super, pretože je to prejav rodiny, prejav priateľstva. Je to akcia, ktorá vyjadruje našu súdržnosť a som rád, že táto cirkevná škola Sv. Vincenta de Paul je školou takej rodiny, školou priateľstva a prajem všetkým deťom, aby naozaj toto leto, do ktorého vstupujeme týmito prázdninami letnými, boli naozaj letom úspechu, letom zážitkov, letom plného zdravia, šťastia, ale aj príjemného počasia, nielen toho teplého a slnečného, ale sem tam nech nám aj sprchy, nakoľko máme stále sucho. Nie je nič krajšie, keď ľudia sú spolu, keď sa vedia pobaviť, rozprávať sa, keď sa stávajú priateľmi, takže som nadšený, koľko ľudí prišlo a koľko sú tu a keď by to tak bolo, že by sme sa mohli stretávať, nemuseli sme riešiť len ťažké, zložité veci, ale mohli sa aj potešiť a stať sa priateľmi, takže perfektné. Čo by si deťom odkázali do leta? Ja, deti, oddychujte a nezabudnite na starých rodičov. Tí sú tí, ktorí vás ľúbia, treba mať na nich čas, možno niekedy aj trpezlivosť, ale utekajte za starými rodičmi. Je to super akcia, tak vidno, že škola vie organizovať takéto akcie a tento rok sa určite podarilo, lebo je tu veľa aktivít. Deti sa bavia, už hrali futbal non-stop, takže je to super. Vidíme, že sa snažia, aby sa mali deti dobre, takže aby mali aj zábavu popri tej škole samotnej, takže v tomto je to veľký plus. Super je to. Cítim sa veľmi príjemne, je tu veľmi príjemná atmosféra, je tu dobrá hudba, detičky sa tešia, je to veľmi príjemne, naozaj super akcia. Ja to veľmi chválim, je to priestor, kde sa môžu rodičia aj medzi sebou troška socializovať, zoznámiť, rozšíriť si okruh známych, takže je to veľmi fajn. Cítime sa tu veľmi dobre. Hrali sme hádzanky a neviem ešte, čo budeme hrať. My sme sa zatiaľ len s kamošom hrali. A to je všetko. Je tu dobre. A páči sa mi tu. Na túto školu rád chodím preto, lebo ma baví učenie. Veľmi príjemná akcia. Musím pochváliť aj organizáciu. Detičky pekne vystupovali. Príjemné prostredie, jedlo. Výborná akcia, spája to rodičov dohromady, takže ja na takéto akcii som prvýkrát a veľmi si to užívam. Je to určite prospešné aj pre deti, aby videli, že vlastne sa vedia takto stretávať aj cudzí ľudia a vedia spolu fungovať, takže veľmi sa mi to páči. Perfektné miesto, krásna výzdoba a perfektné vystúpenie detí, takže sme vďační za celý program a organizáciu v škole. Atmosféra je tu naozaj úžasná. Maloval som si klobúk, je tu výborné jedlo a celá akcia je super. Na školu chodím rada, lebo je super, všelijaké programy tam sú skvelé. Určite by som vám odporúčala túto skvelú školu.